Dobrý deň. Rád by som v tomto videu ukázal, ako sa k programu Mozigo môžete pripojiť aj cez Wi-Fi sieť. Na obrazovke exportov si kliknem na ADB pripojenie a zistím, že zatiaľ nie je pripojené nič. Takže najprv sa pripojím káblom. A žblnknutie prezrádza, že je počítaču pripojené toto zariadenie. Je to telefón Redmi 9, ale zatiaľ je pripojené len káblom. Tu chcem poukázať na to, že pripojenie cez Wi-Fi podľa mojich zistení nie je možné bez toho, aby som predtým sa nepripojil fyzicky káblovým pripojením cez USB. Takže teraz už som pripojený cez USB kábel, ale rád by som ukážem obrazovku. A vidím tu, že áno, som pripojený cez kábel. Telefón zobrazuje informáciu, mám zvoliť variantu, ako sa bude tento kábel USB používať, takže ja zvolím prenos súborov Android Auto. Mohol by som to samozrejme odkliknúť na telefóne, ale mám tu takúto funkciu, že si povolím emuláciu ťapnutia na obrazovku. Takže teraz toto ťapnem na túto obrazovku. Program odoslal cez ADB príkaz a zavrel tú informačnú obrazovku. Takže teraz už mám pripojený telefón. A keďže sa chcem pripojiť cez Wi-Fi, tak ako vidíte, takto sa mi to nepodarí sa mi to kvôli tomu, že neviem IP adresu toho môjho telefónu. Aby som si ju ukázal, zvolím pripojenie ADB Wi-Fi alebo wireless. Takže teraz nechám spustiť na telefóne tento program, aby som to videl. Znova grabnem obrazovku a vidím, že môžem sa pripojiť cez túto adresu. Táto adresa musí byť 168, to je 318. A vidím, že už mi program napísal alebo doplnil informáciu, že pribudlo zariadenie pripojené počítaču. Keď sa prepnem, tak vidím, že to je to isté zariadenie, len toto je cez Wi-Fi a toto je cez USB kábel. Ešte tu je takéto tlačítko na túto overenie, čo je ako na sieti spojené na porte 5555. To je len taká kontrola, takže v poriadku. No a teraz už sa môžem odpojiť USB káblom. Takže teraz som sa odpojil. Aby som to demonstroval, dám refresh a vidím, že USB pripojenie zmizlo a je tu už len pripojenie cez Wi-Fi. Môžem znova zosnímať obrazovku a môžem
odoslať príkaz na zatvorenie tejto obrazovky, lebo teraz už túto obrazovku nepotrebujem. Na to, aby som demonstroval, že to funguje, zapnem napríklad CGO. Takže nechám spustiť CGO a grabnem obrazovku, aby sme to pekne videli. A podobne napríklad Lotus. Takže nechám ho zosnímať, grabnem obrazovku. A to som zavčasu ešte trošku neskôr. A vidím, že funguje to aj teda s Lotusom, to je úplne jedno. V podstate teraz káblové pripojenie nie je potrebné. Ja chcem len zdôrazniť, že toto pripojenie cez Wi-Fi je možné len potom, ako som konektol daný telefón cez kábel. Bez toho sa vám to asi nepodarí, pretože ani mne sa to nepodarilo. Ďakujem za pozornosť.